Čaute, na dnes som si pre vás prichystal. Pozrite sa, nádherné šaty. Máme, ukážem vám. Pozrite sa, majú páčky, sú brutálne, krásny strih. Máme ich dvoch farb, väčšie veľkosti, úplne super, krásny model, lahučký materiál, úplne brutálne. Aj ďalšie farby, úplne brutálne, krásne sú robené takto zozadu, nádherný. Aj máme aj v čiernej farbe, krásny model, ruka úplne lahučké, letné, nádherné. Neviem či 100%, ale lanové nádherné šaty. Máme v bežovej farbe, pozrite to zapínanie, môžete nosiť ako predĺženú košelu. V kakaovej farbe, úplne brutálne. Máme aj väčšie veľkosti, máte sa na to pozrieť. Zaujímavé košely, úplne brutálne. Takáto topka, také úplne štýlovky, zaujímavé, lahučký materiál, sú fakt brutálne, odporúčam. A tešte sa, máme ešte ďalšie novinky. Čaute!